Čo s volebnou komisiou, keď ju nemáme, nie? No, nie, pardon. To. Nemôžete mu nechať chvíľku odýchnuť? Jediný tu skutočne praču. Však tu sú normálne, že voľby, však my cez voľby... Saša, neserše a daj babičku! Čipeš, urnu, pardon. Svoju mŕtvalu! Urnu, pardon. Daj babičku. Sa! Vraj by som mal byť ten poslanec. A mimochodom... Čo? Neviem. No hlavne nech to nepovie, Miňo. Nemal by som to povedať rýč, no? Nee. Áno, tam som sa strátil. U mňa v kafe bar Riviera, priestorstvo. Už si počul niekedy verejné priestorstvo? To je pre Dunajskú stredu. Tak tam je verejné priestorstvo a to by mohlo ako tam byť ako veľce dobré. By tam mohli byť tie, by som povedal, voľby. Rozumel si mi to?